Spoločnosť Microsoft v spolupráci s neziskovou organizáciou PEMAT usporiadali v prostredí Slovenského Rudohoria letnú školu pre učiteľov, ktorí majú záujem zavádzať informačno-komunikačné technológie do vyučovacieho procesu. Podujatie sa konalo v hoteli Biele vody. V minulosti sa tu nachádzala národná škola a jediné, čo sa nám zachoval, tak je národný znak, ktorý si potom môžete pozrieť. Je to taká pamiatka. Kedy bola táto budova prestavaná na hotel? Začalo sa to budovať v roku 2002 a došlo to do takýchto kolejí ako teraz. Dúfam, že to bude o rok stále viac a viac a lepšie. Aké sú možnosti ubytovania v tomto hoteli? Kapacitou sme zatiaľ na hoteli 60 miest a čo sa týka chatiek, máme chatku Alpinu a Bučinu. Na Alpine 14 miest a na Bučine 30. V rámci odborných prednášok a seminárov sa prezentovali moderné trendy vzdelávania, portál Moderný učiteľ, využitie IKT v praxi a ďalšie témy vzťahujúce sa na vyučovanie. Roman, môžeš nám povedať, prečo ste sa rozhodli organizovať letnú školu moderného učiteľa? Chceli sme nadväzať na tradíciu letných škôl, ktoré sa organizovali v minulosti a ktoré, verím, boli pre mnohých učiteľov miestom, kde sa dozvedeli, naučili niečo nové, načerpali novú inšpiráciu a aj novú silu a novú energiu do nového školského roku, ktorý sa začne v septembri. A tak sme chceli niečo podobné zorganizovať aj tieto prázdniny. Málo kto na Slovensku verí, že existujú učitelia, ktorí sú schopní robiť dobré veci. Napriek tomu, že v školách sú také podmienky, aké sú. A my máme to šťastie sa s takýmito učiteľmi stretávať na rôznych víkendovkách, na roadshow a ďalších podujatiach, ktoré organizujeme. Školu sme sa rozhodli zorganizovať preto, lebo máme informácie z roadshow od učiteľov, že nemajú veľa možností sa stretávať navzájom a povymieňať si skúsenosti alebo sa len tak porozprávať. Táto škola je iná, špeciálna je tým, že tu môžu byť učitelia akéhokoľvek predmetu, akýchkoľvek škôl. Jediným spojivkom ich je vzťah ku využívaniu moderných technológií a moderných metód. Významným prínosom letnej školy bolo aj stretnutie sa s profesorom Mironom Zelinou, ktorý sa vo svojich prednáškach zaoberal metodami kognitívneho myslenia. Zaujímavá bola aj diskusia o novom školskom zákone. Stretnutie týchto učiteľov, čo sa tu stretli, považujem za veľmi významné, lebo vlastne ide o učiteľov, ktorí to robia dobrovoľne vo svojom vlastne voľnom čase, sú veľmi kreatívni a naviac sú svoju tvorivosť, lásku k deťom a vyučovaniu spojili aj s modernými informačnými komunikačnými technológiami, vymýšľajú nové veci, zavádzajú nové metódy a to je presne to, kade by sa malo uberať naše školstvo. Ja sám som učil na základnej škole aj na strednej škole a samozrejme v podmienkách maličkej dedinskej školy, kde nebolo ani možné dodržať všetky tie pravidlá a napríklad učebné osnovy a metódy ako na moderných školách, ale napriek tomu veľa sa dalo urobiť napríklad tým, ako priťahnuť žiakov k učeniu, znamená hrať divadla, hodne športu, hodne činnosti, ktoré boli hrové, zábavné pre nich a v oblasti didaktiky vyučovania samozrejme klásť dôraz na podstatné veci a učiť ich kreatívnym spôsobom. Zaujímavo, príťažlivo, dáva tak úlohy, aby tie deti mali radosť z toho, že objavujú niečo, že na niečo prišli, že niečo hľadajú. Tak v tom mojom rozprávaní som sa zameral na to, že vlastne ako prebieha myslenie dieťaťa, ako prebieha jeho poznávanie a snažil som sa povedať niektoré také nové prístupy, ako rozvíjať myšlienkové procesy, poznávacie procesy. Napríklad, že je potrebné začať od vnímania, či dieťa vníma, ako si pamätá veci, ako ich chápe a potom ďalej, ako ich hodnotí z rozličných strán a nakoniec v základe tohoto všetkého, ako tvorí novú skutočnosť, ako si vytvára nový svet. No a tuto vlastne možno nazvať, že to je taký nový smer, kognitívny smer alebo kognitivizmus. V pedagogike som sa snažil prezentovať. Čo očakávaš od stretnutia letnej školy moderného učiteľa? Tak na toto stretnutie som išla s tým, že som čakala, že sa tu stretnem s ľuďmi, ktorí sú naladení na rovnakej vlnovej dĺžke, že sa od nich niečo nové naučím a zároveň, že strávime príjemné chvíle. Z letnej školy moderného učiteľa očakávam, že tu stretneme učiteľov, ktorí chcú meniť a ktorí chcú využívať inovatívne formy. Na tejto letnej škole som sa dozvedela, alebo teraz som sa spoznala s tým projektom e-twinning, už sme niečo v tom robili, ale proste chcela by som dotiahnuť ten projekt do konca. Od tejto letnej školy očakávam, že tu spoznám nových zaujímavých ľudí, s ktorými potom budem si môcť vymieňať skúsenosti a že ma to nakopne do ďalšej práce. Ja očakávam inšpiráciu do ďalšej práce, zistiť, čo sa robí na iných školách, tieto veci zhodnotiť, či sa dajú uplatniť aj u nás na škole a realizovať to.
Takže od letnej školy očakávam získanie nových podnetov od kolegov, ktoré môže využívať vo svojej práci, získanie kontaktov, ktoré budú naďalej pretrvávať. Od letnej školy očakávam inšpirácie, podnety, oddych, nápady a obrovské množstvo pochopenia, aby som to ten ďalší školský rok vydržala. Od letnej školy učiteľa očakávam množstvo nových podnetov, pretože vždy sa dá robiť lepšie, ale aj zábavu, oddych a rekreáciu. Hlavne by som chcela povedať, čo som neočakávala, tieto nádherné dubáky, ktoré som práve našla počas poobedňajšej prestávky. To bola super radosť. Som sa tak vytešovala, že som ich konečne našla, lebo som sa bála, že už nerastú. No a po druhé, myslím, že môžem čakať fantastickú úrodu poznatkov, nových vecí, ktoré sa tu naučím, pretože sú tu super učitelia, hlavne mladí, ktorí mi dodávajú silu a elán do ďalšej práce. Okrem letnej školy sa v rekreačnom stredisku Bielej Vody nezávisle konal detský tábor. Ja som hlavná vedúca tohto tábora. Je to letný kresťanský tábor pod záštitou RK Levice. Je to náš 8. ročník, je to prekrásne prostredie Bielých Vôd. Máme vekovú skupinu detí od 7 do 15 rokov. My sa stretávame každý týždeň na stredkách. Čo už ste tu robili? Teraz sme mali športové aktivity, tak sme tu skákali, behali, hádzali, preskakovali, pripravovali sme si darčeky, potom sme ich losovali z krabice. Ako je to s vedúcimi? Poslúchajú? No. Vo všetkom? Len raz to nie. Mozog učiteľa, ktorý je preťažený, unavený, frustrovaný a napadnutý vírusom IKT, nedokáže pracovať, keď jeho štatutárny orgán žalúdok nemá dostatočne plný hard disk. O nasýtenie sa postarali pani kuchárky na čele s pani Elenou Pechovou. Pani kuchárka nám prezradila, že na obed bude gulášová polievka s parenými buchtami. Z horehronských špecialít sa účastníci môžu tešiť na brinzové halušky. Katka, prezradíš nám, ako ti chutilo jedlo? Dobre. A čo by si chcela odkázať pani kuchárke? Jedlo. Dobre navarila? Mne chutí veľmi, mám vegetariánsku stravu, takže vegetariánska strava je výborná. Ďakujem pani kuchárke. Nám chutili parené buchty. Jedlo je úžasné, hlavne čo sa týka kuchyni mexickej, by som povedala pripodobňa, pretože všetko je pre mňa veľmi pálivé. Ja by som povedala pani kuchárky, ako je to super, ale pre mužov, pre ženy menej ingrediencií. Myslíte, že je to dobré afrodiziakum? Pre mužov áno, pre ženy nie, máme problém s pleťou. Toto video vzniklo vďaka odvážnemu a obetávaniu klubu reportérov letnej školy 2008. Roman, môžeš nám povedať, prečo ste sa rozhodli organizovať letnú školu moderného učiteľa? Tak sme chceli
A Bibiana, ako sa dostala k tomu, že Máme na to. To bude